Prinášame vám sny, fantáziu a emócie Jany Prisudovej zvečnené v plastických tvaroch do bronzu. Mnohí si jej meno spájajú s kameninovými reliéfmi. Cesta umelca je však naplnená hľadaním a bronz je jej ďalšou zastávkou. Zdá sa, že na dlhšiu dobu na Slovensku nie je veľa výtvarníčok, ktoré ovládajú tento materiál jemnou, no pevnou rukou. Na Janiných plastikách a reliéfoch jeho línia vystupuje do lesklých plôch, aby sa následne skryla v tmavej patine. Tvorba Jany Prisudovej je naozaj veľmi zaujímavá a jedinečná v tom zmysle, že je to aj historicky jediná žena, ktorá tvorí v bronze. Jana je skutočne geniálna vo svojej modelácii, ktorá samozrejme, že má korene klasických výrazových prostriedkov, ale už to samotné spracovanie toho klasického napríklad bronzu alebo reliefov je prispôsobené, dalo by sa povedať, vyslovene moderným našim prostriedkom. My hovoríme ako teoretici postmoderným. Tie postmoderné sú tam nesmierne u nej cítiť, pretože je tam dialog aj taký neosecesný a vlastne aj dialog, dalo by sa povedať, s takým tým prístupom, ktoré sme videli u Augusta Renoira alebo Majola. Ale je to tam len cítiť tak v pozadí. Možno na ňu veľmi vplýval jej, dal by sa povedať, taký tútor, ktorý ju viedol k tejto sochárskej práci, náš nestor Tibor Bartfaj, ktorý mi držal takú ochrannú ruku na to, aby vedela kompozične zvládnuť, aby vedela tú modeláciu presne vystihnúť, keď tvorí tieto svoje osobité mýty a aby sa vedela pohrať s tým svetlom a tieňom a s tým vlastne s tým matným princípom a s tým svetelným, ako bronz vyžaruje tú svoju takú tú lesklosť. Že nepreháňa to, je to tak ako presne harmonizované. V mojich dielach nájdeme asi najviac kontrastných vecí. To znamená, že niečo medzi tou realitou a tými snami, to znamená niečo, čo sa odohráva v tej ľudskej fantázii, čo prechádza cez démonov, až cez rôzne obsesie, až po tú bežnú realitu. Aký bol tvoj umelecký vývoj? Už v detstve som teda modelovala, som sa dostala teda do kontaktu s hlinou, kde teda som sa nevedela od toho odtrhnúť. No a potom som modelovala 10 rokov v ateliéri Edity Gregorovej Adamovej, kde som v prvom rade pracovala skôr s keramikou, to znamená všetky tie keramikárske techniky a tak ďalej, s tým, že tam sme aj modelovali. No a potom som prešla do ateliéru k Tiborovi Bartfajovi, ktorý teda videl moje práce, kde ma doviedol Richard Duke, jeden sochár, a tam som v podstate zostala doteraz. Ja mám ateliér vždy otvorený, dvere boli otvorené, pekné počasie bolo, lebo máme rád vzduch, áno, a robil som. A naraz sa proste jedným priateľom, sochárom, objaví Janka a že chce byť mojou žiačkou. Ja ju mám učiť, áno, lebo ono je pravda, že nie je problém pre mňa, že je pekná, áno, a mladá, ale ide o to teraz, prešla myšlienka, že čo bude vedieť. Tibor Bartfaj povedal, že mám talent, tak sa ma v podstate ujal, takže tým som prešla kontinuálnym spôsobom k bronzu. Od tej kameniny k bronzu, čo teraz je pre mňa prioritné, alebo nosná časť tvorby. Aké stopy zanechal majster Bartfaj na tvojich dielach? Čím ťa ovplyvnil? V prvom rade veľkým nadhľadom k životu, veľkou dávkou humoru, ale ako pedagóg on je veľmi prísny, aj keď sa nezdá, aj keď má on tú priateľskú tvár, ale v istých momentoch sa dokáže zmeniť na veľmi tvrdého kritika, rázneho. Museli ste viesť Janu tvrdou rukou? Bez nej sa nedá robiť, učiť, áno. To je vlastne tvrdá ruka, hovoriť pravdu. Lebo každé slovo vlastne, ak si zapamätá, áno,
čo jej poviem, tak to znamená preto, aby postupila ďalej. Od prvého momentu, ako som došla do kontaktu s týmto materiálom, tak som mala potrebu vyjadriť sa ešte viac, o to viac sochársky ako keramicky. To znamená, že tam je trošku to videnie také posunuté. Tam je, ale to všetko som, v podstate k tomu všetkému som prišla u Tibora v ateliéri, že v tom bronze treba vnímať ten materiál úplne inak pristupovať aj k hline. Je to možno o to náročnejšie na proces toho spracovania, ale ten bronz má veľkú hĺbku, má veľké vyžarovanie, dá sa spracovať aj jedna socha, môže mať viac podôb. To znamená, že či už patinovaním alebo pri cizelovaní v podstate sa dá veľmi, veľmi pekne spracovať tá socha na niekoľko spôsobov. Čo napríklad v keramike je tiež možné, ale inými spôsobmi. To znamená, že ten bronz je pre mňa neporovnateľne fascinujúcejší. No to prvý raz som stretol také niečo, že kto sa učí socharinu a vníma to, takže najprv samozrejme hlina, ktorú tiež miluje, začína to od hliny. A to bola prvá láska, hlina. Áno, ona sa hlinou aj narodila. Takže a tá hlina potom má ten proces, že ju chceme proste konkrétne, musí ísť proste do materiálu, lebo každá socha v hline sa zrodí, áno, sádre zomre a v materiále sa skreslí. Ale keďže ona nerobí do dreva, si objavila proste bronz a myslím, že to sedí, že asi jej plastiky budú proste vždy nejak k tomu, že je to už pre bronz. Keď som videla moje prvé dielo odliaté, tak ten prvý moment je taký, že človek vidí čiernu masu. Lebo z tej pece sa to vyberie a je to čierne. Je to ako keď nájdete diamant, ktorý vyzerá ako kameň. Kým ho neobrúsite, tak neviete, že to je diamant. Čím viac som sa dostávala pod tú akoby hrubú kožu toho materiálu, tak tým viac na mňa ako keby svietil a ešte viac sa mi dostával pod kožu. Keď niečo modelujem a som na to veľmi sústredená, tak prechádzajú mnou všetky možné emócie. To znamená, že od hnevu, keď sa mi niektoré veci nedaria, tak ako si úplne predstavujem, ale v podstate sa mi aj tak vždy zadaria, až po lásku, únavu, hnev, agresiu, ktoré môžu prejsť až do vzrušenia. Tieto všetky emócie tam prebiehajú. Neviem si predstaviť môj deň bez kusu hliny a bez toho, že by som sa emočne vyplula, vybila si všetku akúkoľvek emóciu v rámci tej tvorby, v rámci ateliéru, v rámci toho, čo tam všetko môžem do tej hliny vhnietiť. Na záver sa ponorte do niektorých z fantázií Jany Brisudovej a nechajte na seba vplývať emócie, ktoré sa z nich vynoria.